Kúpna cena za 6 bytových domov a celkovo 72 nájomných bytov, ktoré sa onedlho majú stať domovom desiatok rodín v Galante, zostala zastabilizovaná. Žiadosť o navýšenie o vyše 1,5 milióna eur je minulosťou. Mestské byty to ešte nie sú, kým to není kúpna cena zaplatená, ale všetky spory sú uzatvorené, všetky žaloby a súdy sú stiahnuté, všetky nezrovnalosti sú ukončené aby som sa nikoho nedotkol. Všetky snahy nám hodiť polená pod nohy sú vlastne vyriešené. Pôvodná cena vo výške 6 miliónov eur zostala zachovaná a mesto požiadavku o navýšenie o vyše 1,5 milióna eur ustálo. Dôvodom zmeny v cene mal byť náraz cien v stavebníctve. Na cenu však hľadia aj budúci nájomníci. Jednoizbové byty sú plne obsadené, dôvodom je práve výška nájomného. Z tých žiadateľov sú väčšinou starší ľudia, opustení, dôchodcovia, ktorí sú sami už. Áno, preto jednoizbový byt, preto snaha o najnižšie nájomné. my sme očakávali, že sa tam prihlásia rodiny s deťmi, proste štart budúcnosti života, začnem v nájomnom byte, postupne sa nejak vypracujem k svojmu riadnemu bytu alebo tam vlastne vlastnenému bytu, A týchto je tam menej. Prví nájomníci sa budú stiahovať v roku 2024. Mesto o plánovaní ďalšej výstavby takýchto bytov neuvažuje. Podľa nás je, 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 je dopyt občanov mesta Galanta vydostený, Dokonca naša ponuka bytov je väčšia, ako je dopyt občanov. To znamená, že tá bublina požiadaviek na rôznych sociálnych sieťach sa nestretla s realitou možností, ktoré Slovenská republika ponúka pri riadení štátom dotovaného nájomného. Michála Matušková, Televízia Krea.